Titan Profesionál tenkovrstvové lepidlo. Rýchle, ľahké, čistá aplikácia. Titan Profesionál tenkovrstvové lepidlo bolo vytvorené v reakcii na rastúce očakávania investorov spojené s úsporou času a nákladov na realizáciu investície, rovnako ako rastúce povedomie v oblasti úspor nákladov na vykurovanie. Vďaka tenkovrstvému lepidlu Titan Profesionál je možné stavať rýchlejšie, lacnejšie, s efektívnejším využitím energie. Titan Profesionál tenkovrstvové lepidlo je ideálne na stavbu rodinných a bytových domov s použitím materiálov s veľmi vysokou rozmerovou presnosťou, ako sú pórobetón alebo brúsené keramické tehly, napríklad Helus. Tenkovrstvové lepidlo Titan Profesionál sa používa na stavbu priečkových a konštrukčných stien pri teplotách až -10 stupňov Celzia. Pri murovaní na tenkovrstvové polyuretánové lepidlo Titan Profesionál je možné docieliť finančnú úsporu v celkovej výške až 50% v porovnaní s murovaním na bežnú maltu. Na stavbu domu s rozlohou 250 m2 vystačí iba 10 kartónov tenkovrstvového lepidla Titan Profesionál. Pri tradičnom murovaní na maltu je pri rovnako veľkom dome spotreba malty až 390 vriec. To znamená nie len nutnosť použitia dodávky na prepravu malty, ale tiež problémy s uskladnením materiálu. Je nutný prístup k vode a elektrine. Titan Profesionál tenkovrstvové lepidlo predstavuje urýchlenie procesu murovania. Celková pevnosť lepidla je 24 hodín po aplikácii. Pri cementovej malte je celková pevnosť dosiahnutá až po 28 dňoch. Titan Profesionál tenkovrstvové lepidlo je vysoko efektívne. Extrémne nízka hmotnosť a veľká výdatnosť. Cirka 60 litrov z jednej dózy. Používanie lepidla Titan Profesionál nevyžaduje náklady na zdroje, ako sú voda a elektrina. Rovnako tak náklady na zariadenia, ako sú miešačka, vedrá, fúriky, murárske lyžice a podobne. Náklady na 1 m2 sú tak nižšie cirka o 20% v porovnaní s cementovou maltou. Vysoká prídržnosť lepidla Titan Profesionál umožňuje získať odolný a dlhodobo pevný spoj už po 2 hodinách od aplikácie. Pri murovaní na cementovú maltu je možné tehlový blok po 2 hodinách odtrhnúť celkom bez problémov. Pokiaľ sú murovacie bloky lepené tenkovrstvovým lepidlom Titan Profesionál, nie je možné ich po tomto čase odtrhnúť. Ďalšou výhodou práce s tenkovrstvovým lepidlom Titan Profesionál je predĺženie stavebnej sezóny. Murovať je možné už pri teplote okolia od -10 stupňov Celzia. Tenkovrstvové lepidlo Titan Profesionál sa vyznačuje vysokou odolnosťou proti mrazu. Je vode odolné a zabraňuje tak rastu plesní a húb v spojoch. Murovanie na tenkovrstvové lepidlo Titan Profesionál v porovnaní s ostatnými maltami zvyšuje tepelnú ochranu stavby na maximum a prispieva tak k odstráneniu tepelných mostov. Zabraňuje tepelným stratám vďaka nízkemu prenikaniu vody, pary a vzduchu. Čo je dobré vedieť o novom spôsobe murovania na Titan Profesionál tenkovrstvové lepidlo?
Titan Professional tenkovrstvové lepidlo znamená rýchle a pohodlné použitie. Nanášate presne toľko polyuretánového lepidla, koľko potrebujete v ktorejkoľvek situácii. Titan Professional tenkovrstvové lepidlo tiež umožňuje rýchle vykonanie dokončovacích prác. Omietky môžu byť nanesené už po 24 hodinách. To zabráni prenikaniu ďalšej vlhkosti do stien. Práca s Titan Professional tenkovrstvovým lepidlom je veľmi ľahká. Dóza je pripravená na použitie do 30 sekúnd. Stačí ju iba naskrutkovať na aplikačnú pištoľ a dôkladne pretrepať. Na výstavbu domu s rozlohou 250 m2 tradičnou metódou je potrebných 9 až 12 tón cementovej malty, zatiaľ čo spotreba tenkovrstvového lepidla Titan Professional je iba 100 kg. Zabudnite na zdvíhanie, zabudnite na vrecia. Dóza lepidla váži menej než 1 kg. Lepidlo Titan Professional ponúka čistú prácu bez prachu, odpadu a nutnosti upratovania. Vďaka spôsobu použitia a skladovania nepredstavuje Titan tenkovrstvové lepidlo zdroj znečistenia na stavbe. Jediné, čo je nutné čistiť, je aplikačná pištoľ. Návod na použitie. Prvý rad musí byť založený na cementovú maltu a riadne vyrovnaný. Rovnosť prvého radu výrazne ovplyvňuje výsledný efekt stavby. Pre vyššiu prídržnosť sa odporúča očistiť podklad od prachu. Dózu pretrepať cirka 30 sekúnd a naskrutkovať na aplikačnú pištoľ. Pri aplikácii udržiavať dózu hore dnom a špičku aplikačnej pištole vo vzdialenosti cirka 1 cm od podkladu a 5 až 6 cm od okraja tehly. Pri nanášaní regulovať množstvo aplikovaného lepidla spúšťou pištole. Požadovaný priemer húsenice je cirka 3 cm. Horizontálnu opravu do 0,5 cm vykonať do 3 minút po aplikácii lepidla. Pre opravy nad 0,5 cm je nutné aplikovať lepidlo znovu. Je neprípustné odtrhovať a posúvať murovacie bloky. V prípade vybratia je nutné aplikovať novú vrstvu lepidla. Po aplikácii lepidla položte murovacie bloky a stabilizujte ich gumovou paličkou. Vertikálne nanášanie lepidla sa odporúča iba pri pórobetónových tvarovkách na elimináciu tepelných mostov, zvýšenie pevnosti a odolnosti. Pri prerušení práce na viac než 5 minút zavrieť pištol a ventil očistiť čističom. Aplikačnú pištoľ ponechať naskrutkovanú na dóze. Po práci odskrutkovať dózu, odstrániť zvyšky lepidla z pištole s tlačením spúšte, potom očistiť trysku a adaptér čističom. Naskrutkovať čistič na pištoľ a vyčistiť ju s tlačením spúšte. Vybrať čistič. Titan Professional tenkovrstvové lepidlo znamená ľahké, lacné a rýchle murovanie.